Jak rád bych dostal ještě jeden verš, už svítá a čaj bych si dal. Ještě jednou jsou tvá ústa můj terč, s Bohem lásko já jedu dál. Šedá dálnice a náklad za zády je můj svět, který někdo zmapoval. Svět tyráků skoupí na parády, s Bohem lásko já jedu dál. Plnou nádrž prosím, je tu někde telefon. Halo, halo, to jsem já, lásko. Je poledne a já už bych spal. Ten čaj už jsem vypil a tu naši písničku už 100krát přespíval. Tak s Bohem, lásko, já jedu dál. Už týden jedu kolem známých míst. Doma sníh, tady jižní karneval. Z mých pohledů budou si v pošťáci. Ja tu pracujem asi najdlhšie 25 rokov a ja si myslím, že to máme podmienky vytvorené také, aké máme vďaka šéfovi, ktorý nám teda vytvára podmienky také, že sme tu spokojné a myslím si, že čo sa týka ekonomického a teda špedičného úseku, že veľká fluktuácia tu není teda skoro vôbec žiadna a vďaka vlastne prostrediu a atmosfére, ktorá tu panuje. Aj keď sú tu nervy samozrejme, ale tak teda ja hovorím, že každý problém je riešiteľný a nikdy sa nemôžeme pozerať na to, jak sa to nedá, ale jak sa to dá. Takže ja som rada, že máme šéfa takého, jakého máme. A nejaká vtipná prúpoviedka, si pamätáš sa, keď sme išli s Jeepom s ním cez rieku? Do toho Martina, ne? Do Martina na chatu. No tak môžete spustiť. Volkswagen Martinský robil veľkú action a boli sme ako, keď sme boli ako výhradný špeditér a dopravca teda pre Volkswagen, ešte začiatok, tak sme boli pozvaní ako VIP zákazník na chatovačku a sme chceli ísť s krátkou. Pokračuj. No, pointa bola vtedy nebohý otec pána majiteľa, Bruškovič, pán starší, vtedy dostával na Jankovom vršku cenu od prezidenta republiky, od pána Gašparoviča bol vyhodnotený ako tyrák roka a chceli sme obrazne povedané byť jednou riťou na dvoch miestach. Takže do obeda sme absolvovali Martin a potom sme s krátkou sa chceli dostať, aby sme stíhali prejsť z chaty za vrútkami na Jankov vršok, cirka za nejakých 50 minút a premúdreli domáci nám poradili brod cez Zváh. Povedali nám, že keď budeme mať vodu v džípe do poli kolies, takže prejdeme. Už keby sme mali vyše polky kolies, tak cez brod neprejdeme. A poviem, že ja som sedela vedľa šéfa vpredu, ten sa ma pýta, že koľko je vody. Ja som otvorila dvere a hovorím po dvere. Takže brodom sme to nedali. Išli sme normálne, teda nejakými skratkami takými, ale keď sme došli na nejaký vršok, tak gumy nám horeli. Takže iskry lietali. Ale stihli sme odovzdávanie cien. Ale nie s babami, je tu v kancelárii sranda, super kolektív, občas si tu poskačeme do vlasov, vykričíme si jedna druhá, ale tak je to taká práca, ktorá je veľa nervov, veľa stresu a hlavne robiť so 120 chlapmi. To je to je niečo, ako povedal Ojsi Kratafil. Ja si myslím, že Dalci máš veľmi šťastný, že vás má všetky tieto baby, čo ste tu. A ja ako dcera som hrdá. Však my sme výklad firmy. A ja ako dcera som hrdá na túto firmu, na Alci, na vás. A tak sme tu už také dobro, je tu už tak dosť dlho si myslím, tak je to tak fajn, že si to tak udržujeme, že máme vás radi šéfe. Áno, šéfe. Ďalších 25. A šéfe, kavičku? S Bohem, lásko, ja jedu dál.
najmladší pracovník. Ťažko sa mi spomína na nejaké príhody z minulosti ohľadne firmy a prostredia. Ja by som skôr chcel zaželať firme do budúcna minimálne ďalších 25 úspešných rokov s dostatkom práce, kvalifikovaných ľudí a hlavne dobrého kolektívu. Šéfovi by som chcel popriať hlavne pevné zdravie a nech to ešte s nami dlho ťahá. S nákladem vůní ti jedu vstříc. Na příští jízdu se mnou se zbav, abych já víc už nemusel nad ránem říct. S Bohem láskou já jedu dál. Dobrý deň, všetkých pozdravujem a som šťastný, že robíme v tejto firme a blahoželám k ďalšej 25-ke výročiu tejto firmy a nech sa rozvíja stále viacej a aby sa nám darilo ako doposiaľ. Šéfovi ďakujeme, že tu môžeme robiť a za tých 15 rokov, čo sme tu, sa firma stále rozvíja a bude sa to rozvíjať lepšie a lepšie a veríme v tom a budeme k tomu nápomocní aj my. No, ďakujeme zatiaľ za to, čo sme tu. My to prebírali od starších, starší nám poradili, teraz ten starší je to pán Kudela, tento tu dáva, ako tí mladí dáva, tí rozumí. Ne, no vôbec to není ako Ne, vôbec ne. Mladí majú zakázané komunikovať. Ale my si aj poradíme, doteraz ako stále ešte. A bez navigácií, žiadna mapa, vyšol si. Mapy. Takže by sa navigácie nevyvyšoval na druhého. Ne. Teraz bola partia. Ja by som chcel byť, to dneska pozná mapu. Prečo? Ani nikdy. Nevedáte si vyvedať. Dneska, keď mi pobrali navigačné z kamionov, tak 80%. A ešte šalpaku, keby im dali. No, šalpaku. Najlepší gól bol keď Milan s Brčkom išli do Madridu. Pamätám, že? Pamätám, že tam som bol vtedy, no. Išli do Madridu vykladať. A my sme víkend robili one. Oni išli ešte pamplone tam, nenaložili sme pamplone na tej colné one, na tej pumpe, tam sme mali stanovisko, ne? Tam sme všetci stáli. No, Milan najdúvaný, že sa to tam vyložili. Tam ich mali vykladať one, ten Potáni poslali, kde sa to vozívalo, jak sa to volalo, niečo pamätám, nezáleží. Skrátka, išlo to do Madridu vyložiť, ne? A naraz v sobotu do Hlivocu Gaspatik, aj s Brčkom. A Janko v pondelí volal, táto ceste, však tu. A Madride mali naklad. Však vás vedajú, nemôžu vás nájsť. Tu nikoho není. Však dobre, ale ceste. Pán Ježiš, Maria, tak vás my máte nakladať Madride. Dobre, tak ideme tam. Tam máš pravdu. A Brčko hovorí, a tam ja som si hovoril. To bola zestava, je. Všetky oči na mne,
súdia každý krok. Zdravím hejterov, bol to pre vás ťažký rok, ha? A všetky oči na mne, okamih je môj. Našiel som svoj meč a vediem dobrý boj. Tento chalan je šaman, tento chalan je šaman. Tento chalan spravil z ničoho niečo, hej. Aj keď padám, vstávam a ďalej hľadám až zbadám. A tiež som nezastaviteľný jak vietor, hej. Nemám strach, ale cítim bolesť. Hádžu špinu na moju povesť. Robím chyby, nejsom nový človek, ale raz ním budem, aj keby čokoľvek. A nejsom zapredaný, no poznám svoju cenu. Nejsom len zamestnaný, mám hudbu za ženu, no ťažko sa mi dýcha.